mu ta napomoć, stanje sam. Je tam. Trpal levu. To mu vada zatočit to líp. Dalo dní to vidí. To je gol. Ej, krásne! Ja som žiaci, ja som žiaci. Vy kde škola, túto dole a túto henta. Pekná voda. Odvačili. Dobre, Magi. Jožko, super, Jožko. Pekný center. Pekná. Dobrá, Romulík, dobrá. Dávano, šuchalu.